Já vás tu vítám u dalšího videa z Reshake Zen Fidget a dneska se opět nacházíme na S27, kde bude prebiehať už za chvíli další let's play, konkrétně už třetí let's play z tohto nového serveru. Každopádně najskôr by som začal určitými informáciami, protože ste ma zahrnuli otázkami, či už v komentároch pod touto sériou alebo na Facebooku. Takže najradšej by som to hneď vyriešil, len momentík, ja si to odkliknem. Neposledný quest, nepadol mi tretí kľúč, teraz tam bude, dívej. Ne, ani tak. Každopádne tu môžete vidieť, že mám 11 piv z 10, takže to je prvá vec, ktorú by som vám chcel oznámiť, že to funguje. Nasledovne musíte... Ja som to úplne náhodne na to prišiel, tu už u nás v cechu to jeden vedel, nepochválil sa. Darebag jeden. No a ja som na to dneska prišiel tak, mal som asi 3 piva dokonca, tak som si ich rýchlo naklikal, zmačkol som to asi 5-6 krát proste od nervov, lebo som bol nervózny z toho kľúču. No a skočilo mi 11 piv, takže pohodička. A musíte to klikať v tejto novej verzii, takže musíte byť na počítači. Jak som vám to skúšal na telefóne, tak to nešlo proste. Lebo tam vlastne tie piva, keď dáte si pivo, tak vám to hneď toto vypne, ale v tejto novej verzii vám to ostane, môžete si piva naklikávať vlastne za sebou. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, veľa komentárov bolo, že ako sa odhlásiť z týchto serverov, takže dáte si sem späť, dáte si takto. No a ste odhlásení. Ako náhle si chcete prepnúť medzi S36 a S27, tak si dáte spravovať, krížik. Nesmiete toto dať, lebo ak náhle dáte toto, tak je koniec všetkým. Tak si zmažete asi účet. No a ja sa teraz prihlásim vlastne späť na účet. Čiže keby ste chceli ísť na S36, tak si len napíšete ten nick proste a dáte heslo. Tak. To je jedna vec. Ďalšia vec je... Zapneme chat. Ďalšia vec je, že pýtali ste sa ma, ako kupujem tie houbice z Turky. Neviem, či vám to už dosi vysvetloval, ja som si toho vedomý nebol. Takže je to jednoduché, mám tu tablet, okej? Vy neuvidíte nič, ale ja vám popíšem ten postup. Proste v tablete alebo v mobile máte aplikáciu na Shake Zen Fidget, takže dáte si houby. No a vyskočí vám vlastne tabulka. Asi nejaká takáto, možno to uvidíte, nie som si istý. No a hore máte, že Czech Republic. Takže si dáte Turky, nájdete si Turky alebo Rusko. Podľa toho, či máte Paysafe kartu alebo cez kreditnú kartu. Ak máte Paysafe kartu, tak cez Turky a ak máte kreditku, tak určite choďte cez Rusko. Tak dám si Turky. No a idem dole na Paysafe kart a tu mi ukazuje, že stojí 1500 húb alebo 3600 húb. Takže 1500 húb stojí 100 tureckých lír, čož je asi nejakých 36 eur, miesto 50 eur, keby sme to kupovali normálne. No a to isté je aj vlastne, keď si dáte vlastne Rusko cez kreditnú kartu, tak ono je to ešte o nejakých 5 eur alebo 10 eur ešte lacnejšie, takže to je nejaký ten postup, dúfam, že som vám nejako pomohol a my sa môžeme vrhnúť na Let's Splash. Čo sme tu urobili? Mám 46% na albume, je to fakt hrozné robiť ten album, to je normálne utrpenie asi prvýkrát v živote. Mňa osobne album hrozne bavilo vždycky, ale teraz to je utrpenie, pretože tých varov tu fakt nie je veľa. Keď si pozriem svoj album, tak mám 48% na varoch, tu mám cez 58, takže 10% na varoch mi ide si chýba. To je tým, že proste varovia tu na tomto serveri nemajú proste žiadnu šancu, neviem prečo tomu tak je. Každopádne máme 1000 goldov, mohli by sme niečo naklikať, staty asi nie. Môžeme sa pozrieť na to podzemko, no škoda toho, že sa mi to neotvorilo, no. Musíme ísť dávať tohto, čo? 38, ten by mal padnúť jak nič. Ups. Mohol by dať nejaký epic, dosť by sme ho potrebovali, ale no tak. Nebuď labuť. No vidíš, tá bál si sa, ty. Šmej jeden, ale mohol si aspoň dať čosi. Tu máme čo, ty vole, to je 44 už. No tak toto asi ne. Musíme dať ešte tohto, no. Neznám bolest. Level 34, aspoň že nám to tak vyšlo. No a boss, takže my môžeme bušiť do bossa, ale to... Ej, blbosť. To je proste totálna blbosť, aby som dal bossa. I keď na 34 je to možné, ale teraz určite ešte ne. Neviem, čo by sme mohli. Škoda toho kľúča, no dali by sme tých podzemiek o mnoho viac. Škoda, no. Takže to bude len taký krátky let's play.
Kupím tyto rukávky. Nějaké věci na obratku. 51 štěstí, no to si robíš prdel. Ale počkat, my bychom už mohli mať elíky XXL-kové. Ak sa tak nemýlim, skúsim na to mrknúť. Jo, je tam už elík. Škoda, že bol na sílu ty, hovar, jo, díky broňa. Takže máme obratkový, ešte keby nám padol výdržový, to by bolo fajn. Mohol by som aspoň sa dívať pod tých itemov, že ja, sprostá hlava. Už keď to preklikávam ako kripel. Obratnosť výdrž, to je 57 výdrž, to si robíš prdol, keby to bolo na obratku, tak po ňom hneď skočím. 49 výdrž. Čiže obratnosť, 50 obratnosť, no to tie 3 obratky to mi moc nepomôže. 49, 50. Škoda no, keby padol ten elík. Zoberám aj toto. Máme goldy, máme dobré. Ja si ho nahodím. Koľko máme teraz? 716. 43. No, dobré. Zoberiem to. Ten elík by sa nám fakt hodil na toho bossa. 49. Ty šmejde! Ja ho zoberiem. Goldy nepotrebujem teraz moc. Takže to máme vymenené. Ešte ten spodok by sa možno patrilo vymeniť. Chcel by to ten elík, no. Na tú výdrž, tam by nám to pridalo fakt dosť životov. Ale myslím si, že asi... 57, no tak dávaj. Tak to je riadne očisko. Výdrž 40, na to serem, to si nechám takto. Máme 801 obratky. A keď prehodím ešte... Tohle 100, máme 810 obratky. A 56. Aha, ja som to už kupoval, ja som úplný debil. Nevadí. Typicky ja. Dobre, takže... skoro. No ešte nejakú zbraň by sme mohli skúsiť nájsť. 80 už, ty brďo. Máme 75 na obratku. No ja potrebujem obratku čistú. Nejakú dobrú. Nejakú veľmi dobrú. Tak poď. Taká zbraň, ty brďo, keby bola... Na obratku. 64! To si robíš prdel normálne. To si robíš prdel. 49. Obratka, to je málo. Poď. Ďalšia 85-ka. Padajú celkom slušné veci. 40, 40 je málo. Co si robíš, kozy? Taká zbraň. Takú nejakú zbraň, ty brďo, keby som dostal. Čiže vždycky tie najlepšie zbrane. 47. Moc nepomôže, ty vole. Goldovný hejdoz, ešte sa pokúsim potom ten elík. Prekliknúť, 37, to je málo. Poď tu zbraň. Na hovno. 43. Tu máme koľko? 51, takže to nie je o čom. Poď tu zbraň. Zbraň alebo... Armor. Armor asi nie, to už by sme mali tej výdrže fakt málo, ale zbraň teda. Poďme po zbraň teda. Bratnosť, výdrž. Ja prd. Poď, daj nám nejakú peknú zbraň. Nič moc. Ale potrebujeme ešte ten elík. Čože? Že 90? Koľko stratím obratky? 86 obratky, ty brďo. To sa mi moc nevyplatí. Skúsim ten elík ešte nájsť. Nie taký. Nie taký. XXL plus. Viem trolovať. Ešte dáme si takto a teraz padne. Skoro. Kedy mi vlastne končí 9.4., takže to nepotrebujem. Poď. Neznám bolest.
si pamätám, že vždycky mi jeden elík, tak to hneď keď som prvé kupoval, mi trval neskutočne dlho pretočiť. Ale že neskutočne dlho. No, zišiel by sa nehorázne moc. Poď. Ešte XXL-ka sa vôbec neobjavuje. Skúsime ešte 5 na tú zbraň. Huby nám dochádzajú a budem musieť nejaké kúpiť ešte. 78 je málo. Táto bude dobrá. Skoro. 95 damage. Poď ty grázle. Nič. 56 ty brďo. Tak počkať. Mám toľko obratky, že sa z toho posere ten boss. A koľko vydrže bude mať málo. Poď. 895. Neznám bolest. Zbytok naklikám do vydrže. Keby som mal lepšiu zbraň, by som si naň veril, ale tá zbraň je dosť na hovno. Poď, neznám bolest. A HPčok je málo. Neuberám ho ani do polky, to je. Aj na pytel. To, čože? Až tak mám viac obratky ako ty, ja som sa do neho vôbec netrafil, to si robíš prdel ako. Poď, Fero. Ja viem, že nepadne, ale toto je mega trolovina, čo tu teraz skúšam. Hopla. Skončil quest. Poď. Dorazíme to až do konca. No tak. Žer, ty náhoda. Ja si len vypnem ten tablet. Jo! Ty šmejde. Juhu! Na všechno, ty vole. No tak dík. To nám nedalo ani level. By to malo byť OK. Takže sme ho dali, ty vole, tak to bola pekná halus. Tak máme dokončené prvé podzemko. Myslím si, že asi prvý na serveri. Nie som si istý, že by ho dosídal. Asi ne. Díky. No máme ešte 30 húb, ešte by sme mohli čosi spáchať. Máme 905 obratky, ty brďa. Ale čo? By sme mohli spáchať. Toto každopádne predám. Ja nemám ten kľúč proste, keby som mal ten kľúč, tak to by bola hneď iná, no. Neprežijem 3 rany. Prežijem 3 rany, takže musíme... Skúsime to takto. Je, to bola iná lakerina. No a o tom je... Neprežijem 3 rany, že? Nie. Keby som prežil 3 rany, ho dám do ryti. A musím začať, no. To je jasné. Uvodáva riadne šľúbky. 2 3 kryt za 30 tisíc. OK. Škoda toho kľúču, ty kokos, na to sere. Sme to tu mohli rozlúpať. Veď skúsime ešte tak, 20 si nechám. Ešte keby som mal tu zbran, tak je to úplne konečne s demonkem v cechu. Ja, dobre no. A 866 obratky, keď dám toto. Tak máme takto. No zase málo životov. Ale máme 25%, tak nechám to zatiaľ takto. No a... Skúsime ešte tu nejakú arénu. No ja to nebudem hrotiť. Nechám si ešte tých 20 hub. Dobre. Tak ak sa vám videjko páčilo, dúfam, že som pomohol nejakými informáciami, ospravedlňujem sa za tie zvuky z tabletu. No a ak sa vám videjko páčilo,
tak zanechajte like, odběr kanálu, nějaký komentár. Dúfam, že ten zdolaný boss si to zaslúži všetko. A môj trapný ksich možno tiež. A ja sa teraz s vami teším, lúčim a teším u ďalšieho videjka z Rishek Zen Fidget z S27. Tak zatiaľ adios.